Pán redaktor, ja by som skôr niečo povedal na adresu Kuby. A nech je Kuba a ďalšie krajiny, ktoré dnes sú pod drobnohľadom Spojených štátov, dôkazom toho, ako sa rozpadol svetový poriadok. My sme mali na obede v Bruseli aj generálneho tajomníka OSN, pána Gutereša. Veľa sa rozprávalo o ľudských právach, medzinárodnom a právnom poriadku a svetovom poriadku a vyzerali sme smiešne, pretože toto sme tam hovorili a popri tom si veľmoci robia, čo chcú. Toto je základný problém. Že buď sa vrátime k tým základom, na ktorých vznikla Organizácia spojených národov, alebo si povieme, že toto všetko padlo a začíname od začiatku. Len to bude najskôr vyžadovať veľké konflikty. Až po veľkých konfliktoch môže dôjsť k nejakému upokojeniu. K tej Kube. Ja mám Kubu rád a absolútne teraz sa nebudem tým tajiť. Sú tam nádherní ľudia a pýtam sa preboha, komu Kuba ublížila. Prečo Kuba má takto trpieť? Kuba nikomu neublížila, je to krajina, ktorá podobne ako Čína alebo iné krajiny si vybrala svoju vlastnú cestu. Majú obrovské problémy kvôli sankciám. Nerozumiem, prečo takto musí táto krajina trpieť, ale ja si nemyslím, že cesta na vyriešenie tohto problému je v tom, že tam niekto príde, použije vojenskú silu a nasadí tam nejaký iný režim. A naviac znovu chcem pripomenúť, že tak ako Irán nebol Venezuela, ani Kuba nie je Venezuela, a toto môže viesť k ďaleko siahlému konfliktu, pretože ak máte niekoľko regionálnych konfliktov, máte Irán, Venezuela sa ako tak situácia upokojila. Máte dnes obrovské problémy v Libanone. Máme samozrejme Ukrajinu. Keď do toho ešte by prišla Kuba alebo konflikt v blízkosti Kuby, toto všetko môže vytvoriť zázemie pre tretiu svetovú vojnu. V tomto má Aleksandar Vučić, srbský prezident, absolútnu pravdu. Začali sme všetci blázniť. Začíname blázniť. Mám pocit, že niekto je z tých 81 rokov mieru unavený. A to je veľká chyba. Ja sa domnievam, že mier je to najpodstatnejšie. A nehovorím to ako frázu, opakujem ešte raz. Mier je to najpodstatnejšie, kedy môžeme veci riešiť. Už keď nám to budú lietať rakety a lietadla, už je neskoro.